rôzne bariéry, ktoré nám bráňa ľuďom hovoriť o Bohu, ktoré nám bráňa byť odvážni a ponúknuť ľuďom modlitbu, či sa za nich mohli pomodliť. Verím tomu, že keď sa modlíme za ľudí, tak prichádza Božia moc, Boží dotyk a on sa ich dotýka, on ich premieňa. A to je niečo, čo by sme mali prinášať ľuďom. Ale sú tu bariéry ako strach, hanblivosť, nechcenie, lenivosť. A v tomto hnutí prebudenia a premene chceli sme aj hovoriť o týchto múroch, ako ich zbúrať, ako odstraňovať strach oslovenia ľudí, ako odstraňovať týchto vymyslených strašiakov v našej hlave, aby sme boli aktivovaní do života, ktorý je v nás a nenechali poviem tak, že vody ducha skysnúť.